dnešných televíznych novín na Markíze. Dobrý večer. V okolí Trnavského futbalového štadióna to včera bolo ako na boisku. Konflikty medzi fanúšikmi sa preniesli aj do ulic. Polícia musela použiť vodné delo. Takmer 50 ľudí na mieste ošetrili, zranení boli aj policajti. Podľa fanúšikov situáciu nezvládla polícia, no podľa jej názoru mali všetko pod kontrolou. Situácia sa začala vyhrocovať už na štadióne, pokiaľ Radku Kláčov oddeloval fanúšikov Slovana i Spartakov, okrem slovných prestreliek sa prakticky nič nestalo. 5 minút pred koncom zápasu zrazu kukláči štadión opustili a začali otvorené potyčky. Čo tam potom vzniklo, bolo proste čistá davová psychóza. Jednoducho a mohlo sa to zvládnuť, pokiaľ také opatrenia boli, ako boli napríklad minulý rok v Trnave. Hádzalo sa to na obidve strany. Tam sa v podstate emócie veľmi vybičovali. Zo slovanistického tábora lietali stoličky z trnavského kamene. Toto všetko začal, na to majú oba tábory svoj a samozrejme iný názor. Zhodujú sa však v jednom, rozbuškou bol v tejto situácii odchod polície. Polícia opustí sektory, slovanistický aj trnavský, a v podstate tam nehajú všetkých fanúšikov na pospas osudu. Potom úplne nelogicky odišla a nechala to tam fakticky voľne. Polícia ale tvrdí, že sa vonku tvoril dáv asi 1500 ľudí a hrozili tam problémy. Preto polícia vlastne musela stiahnuť tieto špeciálne jednotky, aby ochránila životy a zdravie osôb, ktorí mali tendenciu nejak vzájomne sa potýkať. Problémy sa však zo štadióna preniesli von. Usporiadateľ totiž náskôr pustil slovanistov. Trnavčania vyburcovaní s demolovaným štadiónom ich zahádzali kameňmi a tehlami. Polícia použila vodné delo. Tam už teda to poviem otvorene, to som ešte nezažil. Celé sa to potom zvrhlo pomaly až nejakú partizánskú vojnu v uliciach. Fanúšikovia začali hádzať kamene jednak medzi sebou a takisto aj do policajtov. Tam proste bolo vidno, že polícia jednoducho nezvláda svoju úlohu. Kde bola polícia úplne bezradná, už nekontrolovala, dá sa povedať, absolútne nič. Polícia prijala bezpečnostné opatrenia také, aké prijala, a myslíme si, že tie bezpečnostné opatrenia boli dostatočné. 22. marca na budúci rok zavítajú pre zmenu trnavskí fanúšikovia na tento štadión. No a všetci zainteresovaní sa momentálne dokážu zhodnúť iba na jednom. Ak sa dovtedy nič nezmení, tak sa včerajšia situácia z Trnavy bude pravdepodobne opakovať tu v Bratislave. Michal Hečko, televízia Markíza. Sa momentálne dokážu zhodnúť iba na jednom. Ak sa dovtedy nič nezmení, tak sa včerajšia situácia z Trnavy bude pravdepodobne opakovať.